Vítajte u dnešného videa, toto video bude taký menší pokec s vami, pozdravujem tady Mixkelodeon, ahoj. A takže toto video bude taký menší pokec s vami, už som to povedala. Pozdravujem aj Simonu Totovú, čau, ona je moja najlepšia kamoška. A takže toto, alebo to challenge bude na druhom kanáli, keď aspoň bude. A takhle to bude, je tu tma, tak za to nevidíte až tak dobre. Tak chcela by som povedať, že youtuberi si odpery nevedia dať sami, to už určite viete, keď už máte svoje videá, že to sa nedá dať sami, že poviem, urobíte si stránku, tak tam nemôžete dať nič sami. Takže ja si sama neviem dávať odbery, tak to poviem, keď iným chcem dať. Vtedy tebe som dala z 5 do 17 si myslím, ale to som nerobila s jedným oným. To som robila takto. Musela som to vypitovať skôr MTho. Nevadí. V rodine. Za to kučičku som už išla. Tak, chcela by som vám teraz ešte povedať, že prosím vás nehejtujte, lebo to není pekná vec. A to telefónové video bude, ale neviem kedy, už ho mám pripravené, neviem čo ho dať hore a keď budem, tak úplne žiadne urážky naň. Každý telefón vymyslel človek, no takže keď na nich urážeme, buď urážeme toho, kto ten telefón vymyslel, alebo sám seba. Takže to nemá vôbec význam. Ja tých youtuberov, ktorých nemám rada, nehejtujem, ja ich celkovo nepozerám. Toho, koho nemáte radi, nepozerajte a nezaujímajte sa o ňo, ale toho, koho nemáte radi, ale nehejtujte. Ja povedzme, nemám rada Goga, ale ho nehejtujem, tak to povedať. No. Tedy ešte by som ti chcela povedať, nenatáčaj pred celým pročným videom, lebo ty si robíš ešte väčší prúser, ale chudne natáčaj, to je tvoja vôľa. No. To ešte neviem, čo by som chcela vám povedať. Niečo som ešte chcela, neviem presne čo. Dobre. No. Takže ja sa už blížim ku 30-ke a neviem, koľko mám teraz presne, hneď sa pozriem. Počkajte 1 minútku. Tomto. 1 minútku mi dajte, keď sa na to pozriem. Tak, ešte sa mi zapína. No tak musím to dostať. Takže úplne žiadne urážky už mám zapnutý na toto video. Dobre. Iba musím ísť na ten YouTube, keď mi aspoň pôjde túto Wi-Fi. Ale skúsim. No. Tak ešte asi budem musieť na 1 minútku vypnúť. Dobre. Som na ňom. Wi-Fi mi ešte zatiaľ ide. Musím počkať len, aby sa mi senka toto načítali. Vidíte, ešte sa mi to načítava. Takže keď budete trošku dlho čakať, no tak nič na to. Načítaj sa už. Alebo to musím kúknúť na čom inom, len tak. Aha, už to ide. Prvý kanál je tento. Dobre. Teraz aj moje videá. Kúpim si nový kanál. Čakajte. Simonka Solitaire 1. Pardon, keď toto robím trošku dlho. Tak. 28. Takže hej, 28, 29, ešte 2 do 30. Za to vám strašne ďakujem. Najprv video som mala 2 odberateľov a potom takto šlo ďalej po dnoch a tak ďalej. Niekedy ešte aj v minútach a
Dostala som sa sem. Pri deň som mala 2, druhý deň som mala z takých 5, potom som mala 16, 17, 20 a ostatné už neviem ako, lebo z ničoho nič mám 28. Tak. A ešte čo by som vám také chcela povedať, tu je aj Kristýna, kebyže sa chce do toho ukázať, tak nemôžeš prísť. Tak to ťa má nahať, nahajte, nahám. Kto tu je? Môžete chcieť celý vidieť moju mačičku, mám cukrý kúsak, pardon za zganie. Vlastne Zlatuška je len moja, aj Kristina má žmúrka, asi aj toho dám raz hore. A ona je už normálne pre mňa ako rodina. Však, no, správam sa o ňu ako o moje bábätko. A s bábätkom sú zase viaconých. Má 1 rok. A nedávno mala malé, ale tie už nie sú. A skatené je pre mňa zlato. Však Zlatuška. No, zatá. Ako si líže pery. Papulku, no. Ona je taká aktívna a stále nebola nikdy lenivá, stále hryzie. Všetko, však. To malé mačetko, čo sme mali, sme predali. Čo? No. Ja vám veľmi, veľmi rada, je len moja. No. Nepoveď si, že nie je zlatá. Však európska krátkosrstá tička. Krátkosrstá. Neviem, ale tu má to M-ko na hlave. Som vám minulé ukazovala 20 subs. Tu má to M-ko. Počkajte. M-ko vám neviem ukázať, lebo to je tma, ale tu má takto M-ko. Vidíte? Tu. Na hlavičke. Asi nevidíte, neviem. A ona má rada toto, keď s ňou robím. Pozerajte. Ona chodí na 2 nohách, len tedy, keď ju držím. Učím ju chodiť po 2 nohách. Pozor. A keď sa vystraší, tak niekedy aj... No, nehríz ma. Furt ma hrízla už od malička. Takáto malička, ako mu neplísla. No, i takáto mi bola do ručky. No. Sak je zlatá. Joj. Au, nehríz ma už. Au! Takže môžete dať like, odber alebo taký pekný komentár. Lúčime sa. Povedz aj ty ahoj. Ahojte. A takže úplne žiadne urážky na toto video. Ja proste nepresne natáčam za to, lebo to niekomu vadí. Som sama s sebou a my youtuberi takí menší alebo väčší nenatáčame na to, aby si nás hejtovali alebo niečo také. Natáčame na to, aby sme vás pobavili a niektorí sa tak odďačíte, že ich hejtujete. No, ty tuka. Takže úplne žiadne urážky. Ty sa nechce odlúciť? Nehríz ma už, ťa zbijem. Ty tuka, ty tuka, ty tuka. No dobre. Keď chcete vedieť, netlačím ju, ale... Videli ste? Kreatívna. Mala sa strašne rada hrať, keď bola malá aj teraz. Ona je ešte stále malá, aj keď má 1 rok. Kiki, nechceš mi pohľadkať matičku? Tak. Ne. Samý čert. Zoberiem to dáko. Mňa. Stanko, udia. On je malý čert. Vidíte miesto uší. Alebo ja som čert. To video, čo som chcela na Veľkú noc, asi bude niečo také na Veľkú noc, neviem, asi taký let's play, taká hra taká, veľkonočná, no ja vôbec neviem. Keď nebude, tak ma ospravedlňte, ale na oné, čo je, tak som nestihla. Na Veľkú noc, na deň vody už bola, neviem. A tak ďalej, tak tie som nestihla, lebo chodím do školy a všetko sa veľmi stíhať nedá.
Takže lúčim sa už asi na tretíkrát ako stále, lebo sa mi stále chce natáčať a takže toto bolo taký malý pokec. Neviem, čo by som chcela povedať. A Kiki na mamáčku už murká. Minule som natočila také superácké video, ale potom sa mi to náhodou strelo. No nič strelo, ja som mala náhodou nastavený taký efekt, že to ide narýchlo. Boli sme na ihrisku u bratranca, potom sme sa ešte prechádzali. To bolo veľmi super video, aj na kopci sme boli, ale potom sa to bolo celé zrýchlené a 8 sekúnd to malo, lebo to tak letelo. Takže to není, takže to budeme urážky, takže ahojte.